Tekst koji se nalazi pred nama predstavlja mogućnost za obogaćivanje našeg vokabulara, odnosno slovnej zásoby. U nominativu slovná zásoba. Slovná je prídev, a zásoba je imenica. U vezi sa prethodnom lekcijom ovaj tekst ćemo upotrebljavati kako bismo prepoznavali određene vrste reči, određene promenljive vrste reči. Tekst ću čitati, ali vi u svakom slučaju zaustavite svaki put da biste mogli i sami da pročitate. Ostanite priključeni. Na hodinje matematiki sa študenti stretávaju s fascinujúcim svetom čísel, vzorcov a geometrických tvárov. Učiteľ nie je len prednášačom poznatkov, ale aj sprievodcom, ktorý ich vedie k objavovaniu logických súvislostí a riešeniu zložitých problémov. Vytvárajú sa prostredia, kde sa študenti učia, ako aplikovať matematické princípy vo svojom každodennom živote. Diskusie a praktické príklady pomáhajú študentom lepšie porozumieť abstraktným konceptom a ich využitiu v praxi. Matematika nie je len o výpočtoch a rovnicách, ale aj o kreatívnom myslení a hľadaní riešení. Učitelia podporujú študentov, aby sa nebáli experimentovať a objavovať nové spôsoby riešenia problémov. Vytvárajú sa prostredia, kde sa študenti cítia podporovaní a motivovaní zdokonaľovaniu svojich matematických zručností. Učitelia veria, že každý študent má potenciál stať sa dobrým matematikom a preto sa snažia individuálne pristupovať ku každému žiakovi. Na hodinách matematiky sa neraz rodia nové myšlienky a objavy, ktoré môžu ovplyvniť celý svet. Preto je dôležité, aby učitelia vytvárali inšpiratívne prostredie, kde sa študenti cítia ako súčasť matematickej komunity a majú priestor na rozvoj svojich schopností a náčenia pre túto vedu. Všetky práva vyhradené. Akákoľvek reprodukcia, distribúcia alebo prenos časti tohto materiálu bez predchádzajúceho súhlasu autora predstavuje porušenie autorských práv a podlieha právnym sankciám. Ďakujeme, že rešpektujete autorské práva.